Takže čau, ja vás zdravím našim ďalším videjku. Dneska to je z tutoriálu, nie je to z Minecraftu, je to z tutoriálu. Ako stiahnuť Minecraft Pocket Edition 0.5.15.0. No, tú najnovšiu verziu. Takže pôjdete na Google, tam si dáte Aptoide, počkajte. Toto, je to trošku seká. Aptoide. Mám. Tak, štiknite na to prvé. Dáte si Pasang Aptoide, alebo čo tam máte, dáte toto Pasang Aptoide, potom sa to stiahnete, nainštalujete, to už asi viete, ako sa robí. No a potom tu máte takúto aplikáciu, ja vám ju tu ukážem, aby ste videli. Tu. Počkajte, to som zle. No, tu. Takže tu máte takúto aplikáciu. Takúto. Štiknite na ňu. Ona sa vám otvorí. Dáte Minecraft. Minecraft. To už viete, ako sa volá určite. Minecraft. Pôjdete trošku dole, no ja to už mám tu, ale keď pôjdete tak, no tak to máte. Tu, keď to otvoríte, tak tu máte takéto sprostosti, tu máte více, ako ja tu po česky môžete mať niečo inšie. Tu máte také ako verzie, čo sú nové a čo sú staršie. Ak tu nemáte to 0.15.1.2, tak dáte viac, alebo nejak tak po slovensky to je. To viem, ako je po slovensky, lenže po anglicky to je nejak inak. Tu si dáte 0.15.1.2. Potom si to stiahnete. Keď sa vám to stiahne, dáte otvoriť. Otvoríte si to. A ja vám aj ukážem, že ako sa to stiahuje. Takže si to, no tu máte ten Minecraft potom. Ja si to odinštalujem na chvíľku. Takže odinštalovať. Odinštalovať, áno. Dáme, no tu máte, toto je najnovší verzia. Dôvežihovné, dáte inštalovať. No sa vám to zinštaluje. Keď tu dáte toto, no tak to vám to inštaluje už. Máte niečo, accept, alebo čo tam máte. Dáte to. Ono sa vám to stiahne. Ako malo by sa vám to stiahnuť. Stiahne sa vám to určite. Tak, počkajme trošku počkáme. To bude dlhšie robiť, lebo ja mám už trošku starší mobil. Ale dobrý. Takže chvíľku počkáme. Tak. No, proste, keď sa vám to stiahne, dáte dá sa neviem rozprávať. Dáte otvoriť. No, otvoríš. Ja to mám otvoriť. Otvoriť. Dáte. Keď dáte otvoriť, tak sa vám už zobrazí ten Minecraft. Takže toto je asi všetko nášho tutoriálu. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, jasne, že aj odber. A toto videjko bolo venované pre môjho kamoša. Tak, áno, pre môjho kamoša. A ja sa s vami lúčim a zatím čus.